Škoda Kamiq je malé, meské SUVčko, taký crossover a v roku 2019, keď tento model prišiel, tak vyvolal mimoriadnu pozornosť. A možno aj preto, pretože takýchto meských crossoverov ešte nebolo v ponuke toľko ako dnes. Automobilky zistili, že móda SUV je naozaj veľká a aj ľudia, ktorí bývajú len v meste, chcú mať auto, ktoré vyzerá drsnejšie a má vyšší posed, takže dnes je tá konkurencia v tejto triede oveľa väčšia. Mestské SUVčka by mali spĺňať takú tú požiadavku tých vodičov na to, aby mali vyššiu svetlú výšku, ale aby mali kompaktné rozmery. A Karoq práve toto spĺňa dokonale, pretože svetlá výška je až 182 mm a do dĺžky má toto auto 4,20 m, takže práve v meste je mimoriadne obratné a agilné. Keďže Kamiq je mestským SUVčkom, zodpovedajú tomu aj jeho rozmery, ale čo prekvapí a veľmi poteší, je na veľkostnú kategóriu tohto auta základný objem batožinového priestoru, ktorý je až 400 litrov. Po zložení operadiel zadných sedadiel môže narásť na 1395 litrov a čo poteší, je typicky škodovácka vec, tie simply clever riešenia, takže aj tu v kufri dvojitá podlaha, sieťky, háčiky, všetko, čo spríjemní ten život s týmto autom. Keďže konkurencia v týchto autách je dnes mimoriadne hustá, tak aj Karoq sa snaží zaujať takým atraktívnejším dizajnovým vyjadrením. A práve v Škodovke modelová rada Monte Carlo, to je práve tá dizajnová lahôdka a aj toto auto to hrá na takú športovú stránku. Typické pre edíciu Monte Carlo je táto nádherná červená farba a k tomu decentné čierne športové doplnky. Celá predná maska je čierna, ten grill je čierny, lízatko je čierne, spätné zrkadlá sú v čiernej farbe, čierna je aj strecha s veľkým panoramatickým oknom a v základe edície Monte Carlo sú aj full LED predné svetla. Aj tu v interiéri je cítiť práve tú edíciu Monte Carlo, je ladená naozaj do takého športového pocitu. Prvé, čo vás zaujme pri nasadaní do tohto auta, sú tieto krásne športové sedadlá s integrovanou hlavovou opierkou, ktoré majú aj zosilnené bočné vedenie, sedí sa v nich veľmi dobre, sú síce trošku tvrdšie, ale stále veľmi pohodlné. Musím pochváliť ale vypracovanie a použité materiály v Kamiqu, pretože takmer celá prístrojová doska je tvorená mekčenými plastmi a to v tejto kategórii aut naozaj zatiaľ nie je úplná samozrejmosť. Výčitku mám viac menej pri šoferovaní tohto auta len na lakťovú opierku. Vždy som lakťové opierky pri autách značky Škoda chválil, mali naozaj veľký rozsah a variabilitu. Tu sa dá len posúvať, ale nedá sa nastaviť výškovo. To je asi jediná výčitka. Dominantný je aj tu veľký centrálny dotykový displej. Máme tu ale aj zo pár takých tých klasických tlačidiel a otočných ovládačov. Mohlo by sa zdať, že klimatizácia práve je na tlačidla a otočné ovládače. Bohužiaľ len pri zvyšovaní teploty, ale ako náhle už si chcete navoliť silu fúkania alebo smer fúkania, tak to treba riešiť cez dotykovú obrazovku. Má veľmi rýchlu odozvu, ale aj tak je to podľa mňa trošku otravné. Aj keď ten pocit v interiéri aj z toho exteriéru je taký športový, tak Kamiq rozhodne nie je športovým autom v tom plnohodnotnom slova zmysle a je to už aj preto, že pre Kamiq je vyhradená motorizácia v základe 1-litrový trojvalcový motor s výkonom 70 kW, čiže žiaden trhač asfaltu. Tento trojvalcový motor môže mať aj zvýšený výkon na 81 kW, to máme aj my. Ale keď má niekto predsudky pred trojvalcovými motormi a takýmto malým objemom, tak je tu možnosť ešte mať aj benzínovú štvorvalcovú 1.5 s výkonom 110 kW a rozdiel v cene medzi trojvalcom a štvorvalcom je zhruba 2000 eur. Ten cenový rozdiel nie je tragický, ale keby niekto si chcel teda ušetriť 2000 eur a vraziť ich niekde do výbavy tohto auta, tak treba povedať, že tie technické parametre a rozdiel medzi štvorvalcom a trojvalcom nie sú až také veľké. Napríklad štvorvalec má krútiaci moment 250 Nm, kdežto tento trojvalček
má až 200 Nm a aj napríklad parameter zrýchlenia medzi štvorvalcom a trojvalcom nie je nejaký tragický a veľký, pretože to sú len 2,2 sekundy. Štvorvalec zrýchli z 0 na 100 za 8 sekúnd, práve trojvalec pri 81 kW za 10,2 sekundy. Ďalšou vecou je aj spotreba a tam je ten rozdiel ešte menší. Sú to len 0,3 litra benzínu na 100 km. Tuto to vychádza medzi 5,7 až 6 litrov a pri štvorvalci je to o tie 3 desatinky trošku viac. Mne sa podarilo jazdiť pri normálnej, pokojnej jazde naozaj tých 6,2 litra som dosiahol spotrebu. Ak sa trošku začne dynamickejšie jazdiť, tak sa to zvýši, ale sedmička sa asi veľmi neprekročí. Na obranu trojvalcového motora a pre tých, ktorí chcú ušetriť, treba povedať, že tento trojvalec má mimoriadne kultivovaný prejav, takže žiadne rapkanie a naozaj keď toto auto šoferujete, tak podľa akustiky neviete o tom, že je to trojvalec, snáď len pri nejakých veľmi studených štartoch, pokým sa motor zohreje. Čo sa týka podvozku, tak to je typický škodovácky, respektíve koncernový. Je tvrdší, ale veľmi dobre akusticky odhlučnený, takže tie nárazy od jám, od cesty sú veľmi, veľmi tlmené. Aj keď je Kamiq v kategórii mestských SUV crossoverov, nemôže mať pohon všetkých kolies, to v ponuke nie je. Na druhej strane treba povedať, že toto auto, asi keď už niekto vlastní, tak do toho ľahkého terénu ani veľmi nevýjde, pretože jeho miesto je naozaj v meste a je to auto pre mladú rodinu, ktorá sa s dvoma malými deťmi a dvaja dospelí vedia pohodlne odviezť aj na dlhšie cesty, ale jeho hlavnou výhodou je práve tá agilita v meste, tá obratnosť, jeho hospodárnosť a atraktívny dizajn a celkom príjemná spotreba aj pri tých štvorvalcových motoroch.